pre vás. Ej, serus, tá čo? Dobrý, dobrý. Prepáčte, ja som vám zatýkal. Ja mám taký pocit, že sa už poznáme, tak som myslel, že... Jasné, stáva sa v pohode, úplne v pohode. Hej, jasné, dobre, pre vás? Viete čo, no ide grilovacia sezóna, tak chcel som nejaké kuracie nožky, aj prsia. Pozerám, že máte niečo, tak Hej, som... máme. A s rodičmi idete grilovať, či s kamarátmi? No, aj. A s nimi si tiež vykáte? Nie, tykam, prečo? OK. A jak dlho trvá, kým sa s takým potýkate, tak? Ja neviem, ale to čo za otázka? Dobre, nič, v pohode, nechajte tak. Ale stalo sa niečo? Nič, všetko v pohode. Ste v pohode? Nič mi jej nechápeš? Nechápete? No, pán Mesiar, čak... No aj tak to myslel, že si potýkame, lebo však ja už vás poznám v podstate, no tak signál som vám dával, hej? že- Signál, jasne, v pohode, to ja som Marcel, teší ma. Jason, teším ma. hej. Ja som myslel, že vy si budete Dilino nejaké, Nie, že... čo ste teda signály vôbec, ja ani trošku nerozpoznám signály, to moja žena sa načakala, kým signál môj, ja som prečítal signály. A čo bol signál ako je? Však už sa na mňa vyvreskala, že 4 roky ma vozí aj do roboty, aj z nočnej po mňa chodí, hej, ale tak ona bola v tej taxikárka, tak som myslel, že akože to je normálne. Juj, no to hej, chápem. Dobre, čiže kuracie mäso Hej, dáme? kuracie aj plus ešte som pozeral, že klobásky nejaké by som zobral. OK. Tak, páči sa. Dobre to vyzerá, dal by som si aj ja. Hej, super. No však si daj, však cez víkend má byť pekne, však kopu tu toho máš, tak si dačo ugriluj. Dal by som si aj ja. Hej, díky. Dobre, serus. Dal by som si aj ja. Ale však si fakt si daj.